poprosím pána zástupcu primátora Jozefa Repaského, aby odovzdal pamätné listy pre dievčatá a trénerov. Poprosím, aby vyšiel na pódium tu prítomný Ján Bocháč a spolu s manažérom MBK Litovský Mikuláš Martinom Králikom odovzdajú ceny pre týchto mládencov. Ja len pripomínam, že pán Ján Bocháč bol ako jeden z rodičov, ktorí boli pri založení MBK Litovský Mikuláš. Ja využívam príležitosť toho, že Gasoš bol ocenený, ako si vnímal ten tvoj soplík. Boli to pekné chvíle určite. Nebol si nikdy taký zhovorčivý, lebo pamätám si, že keď sme ťa volali na rozhovor, vždy si to vlastne obkecal jednou vetou a väčšinou sa to nedalo veľmi použiť, ale napriek tomu, ako si ty ako hráč vnímal túto kategóriu a tie úspechy juniorov? Tak, boli to určite veľké úspechy pre mikulášsky basketbal a stojí za to veľká práca našich trénerov, ale aj našich mojich spoluhráčov, ktorí veľmi ťažko pracovali. Perfektná hudba, perfektní mládenci, skopy. Využívam príležitosť, že si tu teraz ako oceňovaný hráč, ako si ty vnímal i ten postup, ale celkové pôsobenie v tom mužskom basketbale ako hráča. Tak samozrejme, že ten postup to bolo aj dlhodobá práca celková v klube. Boli to vlastne všetko skoro vlastne na všetko akcie okrem kluba hráčov, čo boli z Žumberka. Partia bola veľmi dobrá a úspech bol vynikajúci táto roli. Pani Frajkorová, ja som veľmi rád, že sme sa tu zišli na tomto pódiu a mňa by, alebo všetkým tu prítomným trénerom a činovníkom, s ktorými som hovoril, tak hovoril som vždy o basketbale, o tých basketbalových krokoch, o palubovkách, ale to, že ste tu na pódiu vy, by som chcel využiť na to, aby som vám položil možno takú záľudnú otázku. Ako to bolo u vás doma? Rozoberali ste ten basketbal, tu chlapci niektorí spomínali, aký bol Vlado prísny na nich, ako po nich kríkal, prišiel domov nervózny, keď sa mu nedarilo, alebo naopak to všetko zahodil za hlavu a doma tieto veci neriešil. Vlado žil celý život basketbalom, takže všetko v našej domácnosti sa točilo okolo basketbalu, možno viacej ako tých 8 hodín v práci, čo strávil, respektíve možno niekedy hodinku, dve viac. A klub zakladal kvôli tomu, aby deti hrali basketbal. Keď som videla tieto prezentácie všetky, tak trvá 10 rokov, na všetkých obrázkoch, záberoch bolo vidno tú radosť z hry, čo je veľmi dôležité. A ďalšia vec je, ktorá je už na všetkých ľuďoch, ktorí doteraz boli okolo basketbalu,
od rodičov cez trénerov, šoférov a celý servis, ktorý okolo toho bol, ktorý sme aj my, celá rodina vlastne poskytovali na zápasy a tak ďalej, tak je naučiť deti vyťaziť sami nad sebou, lebo to je dosť dôležité v dnešnom živote a možno je to dôležitejšie ako tá výhra, respektíve to víťazstvo v hre je zvíťaziť sám nad sebou. Takže ja všetkým želám, aby mali do ďalších 10 rokov minimálne tú radosť z hry a radosť práce, ktorá je okolo basketbalu a aby čím viacej detí si odnieslo ten návyk vyťaziť sám nad sebou. Pravdivé slova. Maťo, tebe som tých otázok ešte veľa nepoložil a napriek tomu teraz by som využil príležitosť a opýtal by som sa ťa, ako si osobu Vlada Frajkora vnímal práve ty. Tak my sme sa spoznali počas účinkovania už v spomínanej Mestskej lige. Keď sa zakladal klub, tak ma spolu s Gabom oslovili. Postupne som do toho tak pomaličky vplával, ale s Vladom som naozaj strávil dosť veľa času rozhovormi a väčšinou to bolo basketbal. Aj keď sme zabrúsili niekde mimo, za pol minúty sme sa vrátili k basketbalu, takže ja som ho vnímal ako basketbalového fanatika a nadšenca a myslím si, že všetci tréneri, ktorých sme tu doteraz videli a ktorých ešte uvidíme, všetci sme sa učili od neho a presne tak ako vraví Táňa, on bol hlavne zameraný na tie deti, ktoré vedel neskutočne zblázniť a z toho sme potom čerpali všetci my ostatní. Takže počuli sme o Vladovi veľa. Bohužiaľ, Vlado nie je už medzi nami a tak spomienku na tohto veľkého človeka využijeme aspoň takouto formou. Ďakujem pani Frajkorovej, nech sa páči. Opýtam sa teba, aké je to zvíťaziť v Stredoslovenskom pohári? Takto to býva. Chlapi sú zo začiatku nesmelí, potom sa osmelia, kadečo urobia, trpia za to rodičia. A poprosím vás, páni tréneri, ktorí ste s ním spolupracovali veľmi dlho, poblahoželať, potriasť rukou, nech si chlapec zaspomína aj o 10-20 rokov, aké to bolo pekné. Takže ja vám ďakujem za toto veľmi pekne a myslím si, že treba povedať, že vylezli dneska veľa hráčov, veľa trénerov. Ja chcem poďakovať okrem vás všetkých, čo ste tu na všetkým, čo mi dokážu zdvihnúť telefón, lebo ja viem byť riadne otravný a nielen voči vám všetkým, ale určite chcem poďakovať všetkým riaditeľom škôl, od pani Husárovej cez pani Uličnú po pána Sopoligu a teraz už dúfam aj pána Lichardusa. Chcel by som poďakovať mestu, vedeniu mesta, či už v predchádzajúcom, v tomto a dúfam, že aj v budúcom období, za to, že nám pomáha vytvárať tie podmienky. Táňa tu povedala jednu milú vec, že nie je dôležitý ten úspech, nie sú dôležité tie medaily a poháre a diplomy, aj keď aj to prispieva k obrazu klubu, ale ja som dneska, keď od rána, keď som bol v Telocvični, tak myslím si, že najdôležitejšie na tom je ráno o 9:00, keď sme videli plnú Telocvičnu detí a ich rodičov.